Ďakujem vám, že ste ma zobrali. Koho si tam zabudla, že sa tak ponáhľaš späť? No čo je? Čo ti je čierne ucho? Preboha, za kým si bežal? Poranil si labku. Poď, nemôžeš tu ležať. Pôjde vlak, tu ťa prejde. Vstávaj, vstávaj, milúčky môj. No, joj. No poď, poďme. No, tade to. No, tade to, tak? Poď. No, poď. Asi ho pán vyhodil. Všetko je možné, každý máme svoje nešťastie. Lenže za každé nešťastie niekto môže. Za všetko môže vodka. Môj, keď je triezvy, je ku mne aj k deťom láskavý. No keď sa spije, púšťa sa do bitky. Vodka je pohrom a takmer všetku robotu, ktorá vyžaduje zodpovednosť, vykonávajú teraz baby. Údržbu, trať, hradlo, aj dispečing. Anisia! Anisia! Hej, ty montér, za bieleho dňa sa vykoľají. Teba nevolá. Padneš. Čuž. Anisia! Však ja ti ukážem, keď prídeš domov. Zavolaj ženu. Daj pokoj. Má robotu. Chcem ju i hneď vidieť. Zmena už skončila. Nemožno. Dobre, no. Kam ideš? Do služobnej miestnosti. Dobre, a čo kričíš? Stoj. Ale buď ticho, prosím ťa, nikam nejdem. Stoj, kam ideš, tam nesmieš. No kam ideš? A čo sa ty neozývaš? Jaj! No, hýbaj. Prisni odtiaľto. Smiešné. Držíš psa v služobnej miestnosti. Zabudli sme sa ťa opýtať. Vrátim sa s milíciou a potom uvidíš. No, ale choď, ponáhľaj sa. Anisia, prídeš domov a potom si to vypiješ. Ako sa len na ňo vyrútil. Dobre. My sa ešte stretneme. Joj! Anisia, netráp sa, nenecháme ti ubližovať. On je na tom horšie. Človek sa môže vyžalovať iným. A pes všetko v sebe tají. Možno mu pán navždy neodišiel. Možno sa vráti. Kde chceš ísť? Pozri. Čo mu je? Oddychol si. Domov sa pýta. Odprevadím Anisiu, prejde Moskovský a pustím aj teba. Domov. No chod domov. Vieš? Ale po kolejniciach nechoď. Srdečná vďaka. A ja ďakujem. Aha, prišla aj s vecami. Stará mama, teta Dáša pricestovala. Oj, Dáša, sme nešťastné. Bim sa stratil, už druhú noc neprišiel domov. Tak teda sa sem nevrátil. Keď pricestuješ, navštíviš Ivana Ivaniča, povieš mu, všetko je v poriadku. Len fotografie nemáme. Ľusenka, musíš ísť spať, už je neskoro. Dobre, Dášenka. Radšej mu napíšte v liste, že je všetko v poriadku. A na čo? Veď zajtra aj tak ideš do Moskvy. No, Dáša, na čo by som mu písala? Nedokážem klamať.
Ako si sa sem dostal, chudáčik? Čo urobíme, ha? Za zastavenie dostaneme aj tak, k tomu pri stanici. A nech čert vezme stanicu. Ale musíme to ohlásiť. Zavolaj službu. Áno. Zavolaj. Čo si... Služba? Služba pri telefóne. Pomocník rušňa vodiča motorovej lokomotívy Lazarev hovorí. Počuj, Ľusa, prehoď 13. Čo si sa zbláznil? Nezbláznil. Stojíme na 13. Pricviklo tu psa. Hneď to bude, veď počkaj. No tak prehoď ju a potom ju prehodíš späť. Ale zodpovieš si to sám? Zodpoviem. Čo sa tam babre? No tak prehoď rýchlo. Treba zachrániť človeka. Tak je to ono. Tam. Sem ho bol, tak. No, poďme. Hneď. Prepáč, kamarát. Nemáme čas. S Bohom! A nespomínaj vzlom! Prišiel, Stepánovna, čo som vravela? Prišiel si, chvála Bohu. Môj zlatý. Kde sa ti to stalo? Ach, Bože môj. Tu prenocuješ a zajtra si to všetko preberieme. Dobre. Dajte mi list, prosím vás. Tu ho mám. Ach, vím. Hneď. To je pre mňa. Dajte. Hneď. A toto je pre ňoho. To je tvoje, Bim. Ivan Ivanič napísal. Dajte Bimovi tento čistý list a on si prečíta, že žijem a myslím na ňo. Pozri, cíti ho. Ľusenka, prečo si už vstala? Stará mama, mám dôležitú robotu. Páltitič, kdeže ste? Neviem vás nájsť. Mal som službu vo výbore, čo sa deje? Zatiaľ, čo ste slúžili, máme nového nájomníka. A ty si sa nevyspala, či čo? Ja som sa vyspala, ale vy si to zodpoviete. Mne je všetko jasné. Možno, že človek ešte žije a ona sa sem dovali aj s kuframi. Dnes tu v noci spala, bez prihlášky. Dávajte mu veľa piť. On ho berte vždy na remeni. Ak bude s ľavou horšie, zavedte ho k veterinárovi. Všetko urobím. Len Ivana Ivaniča upokojte. Prosím vás. Lucia, musíš do školy. Teta Dáša, odovzdajte to Ivanovi Ivaničovi. Pýtal fotografiu a my ju nemáme. Ďakujem, Lusenka. Bež, odovzdám mu to.
Aj ty už musíš, Dáša, zmeškáš. No tak? Čo som vám povedala? Dobrý deň, Pátitič. Dobrý deň. Kto vám dovolil vlámať sa do cudzieho bytu a nocovať bez prihlášky? Dávno ju už sledujem. Najprv sa chystala, potom sa dovalila aj s kuframi. Poprvé nevlámala som sa, ale vošla som dverami, ktoré mi otvorili susedia. To je jasné. Čo to táraš, Pátitič? Po druhé, majú starosti s týmto psom. Vidíte sami, že je vo veľmi zlom stave. Niekto ho zbil a dokaličil mu labku. To si niekto zodpovie. Viem, že nie ste na vine. Nemám čas, ponáhľam sa na moskovský rýchlik. Dúfam však, že sa všetky moje želania presne vyplnia. O ďalšom vám napíšem. Všetko na čas splníme, súdružka inšpektorka. Veď ja ťa nájdem. Predo mnou sa neschováš. Je to potvora, čo? No len povedz. Dovidenia, Bim. Dovidenia. Dovidenia. Prosím. Spolieham sa na vás, Páltitič. Všetko bude v poriadku. Na budúce upozorni, keď je niekto z Moskvy. Počúvaj. Na psa dávaj pozor. Keď nám ho raz verili, tak ho priviaž na reťaz. A dobre silno. Takého múdreho psa a na reťaz, veď zdivie. No nech zdivie, ale bude žiť. Musíte pozorovať svet, ktorý vás obklopuje. A keď si ho budete dobre všímať, tak uvidíte, čo všetko je na tomto svete krásne, múdre, dobré a najmä zaujímavé. A potom z vás nevyrastú ľahostajní ľudia, ale ľudia, ktorí prispejú k tomu, že život bude ešte lepší a krajší. Prosím, Koľa. Mária Petrovna, čo je to ľahostajnosť? Ľahostajnosť? Nuž napríklad, keď ja rozprávam a daktori si šuškajú. To je ľahostajnosť. Mária Petrovna, Ľuska je všetkému na vine. Všetci to veľmi prežívame. Nie Ľuska, ale Lucia. A čo prežívate? Ona to nakreslila. Ľusenka, vysvetli, čo je to? Vedľa nás býva pes. Bol veselý a teraz je veľmi smutný. Odviezli mu pána, má črepinu a hatu. Už rozumiem, Mária Petrovna, už rozumiem. Takže Lucia nie je ľahostajná, pravda? Správne, Koľa, správne. Veľmi zaujímavé. Zbytočne sa znepokojujete. Myslím, že dáme nové metodické pokyny aj iným školám. Zaradiť si tému, napríklad láska k zvieratám. Ivan Ivanič. Vojdite. Návšteva. Ku mne. Dobrý deň, Ivan Ivanič. Dobrý deň. Posiela ma Bim. Bim? Prečo ste neurobili snímku? Prečo ste chorého nevzali na ošetrovňu? A prečo ste mi nič neohlásili? Chýba vám pocit zodpovednosti za chorého. Zapamätajte si, že ak sa to zopakuje... Alexander Petrovič, všetko je čo v poriadku. chceš? Čo je v poriadku? Tak to povedali. Tak to povedali. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako vidieť, aj smiať sa vieme. Nie. Mňa klamal, že nikoho nemá okrem Bima. Nie, to je taká história, viete? Ticho, ticho, upokojte sa. A toto je čo? Teda kvôli tomuto ste sa znepokojovali? No. To je krásny pes. Vary ho poznáte osobne? Áno. Potom sa vzdávam. Pripravíme vás na operáciu. Teraz, keď sa celé ľudstvo zaoberá ochranou životného prostredia, je veľmi dôležité pestovať v sebe citlivý vzťah k zvieratám a rastlinám. Včas im poskytovať pomoc.
Samozrejme, že si treba počínať rozumne a opatrne. Napríklad, môžete sa zľutovať nad túlavým psom? Môžeme, áno, môžeme. A ak je besný? Treba k nemu pristupovať opatrne. Alebo napríklad, predstavte si, deti. Pomyslite si. V škole číslo 21 isté dievča rozprávalo, že akýsi surový človek odtrhol túlavému psovi nohu a nešťastný pes s čiernym uchom sa stal navždy kalikou. To nie je dôstojné sovietského občana. V ktorej škole vraví 21. A teraz napíšeme písomnú prácu. Téma Mám rád zvieratá. Krátku a úprimnú. Rozdajte, prosím vás, háročky, lístočky s otázkami. Otázky sú v tomto poradí. Ako sa volá tvoj pes? Je biely, čierny, alebo aký? Hryzie, či nie? Ak hryzie, tak koho? Anna Pavlovna, ako sa volá pes s čiernym uchom? Bem. Bim! Puste ma, Anna Pavlovna. Pôjdem hľadať Bima. Prosím vás. Sadni si. Vyrušuješ ostatných. Tvoj otec a matka ho majú radi. Prečo máš rád psa? Prečo kravu doja, ale sa nedoja? Treba milovať zvieratá. Anna Pavlovna, puste ma. Nerozptyluj sa, rozmýšľaj a napíš, čo vieš. Ušiel som z vyučovania. Rovno do vašej školy. A vaši chlapci mi pomohli nájsť ťa. Kto ti povedal, že by ma vy odtrhli labku? Učiteľka, ale ja som jej neuveril, lebo všetko číta zo zošitov. Už sme tu. Poznal ťa, poznal. Vidíš, ako ho doriadili. Ako to? Niekto ho zbil. Už ani nežerie, ani piť nechce. Počkajte. A kde je štítok? Mal ho? Mal, Toľa, mal. Určite ho niekto odopol aj s obojkom. Ten som mu kúpila iba nedávno. Čo chceš, chlapče? Prečo ste Bimovi zobrali štítok? Čo si sa zbláznil? Odviedli ste ho so štítkom. Aj som ho pustil so štítkom. Pohrízol ma. Vy ho cigánite. Bim je milý pes. Vy ste ho zbili. Dokaličili ste ho. Ja? Cigánim, štenia. Kde sú tvoji rodičia? Hovor. K mojim rodičom nepôjdete, lebo ma klamete, ujo. Hanbite sa. Tak ty takto so starším. Zaslúžilým. Aké pokolenie to vychovávajú? Ja ťa... Nič mi nespravíte, lebo ste luhár a zbabelec. Veď ešte sa stretneme. Potom ti ukážem. Ach, vy. Čo ti je? Ako by ťa zas bol niekto pohryzol. Doskáčeš ty so svojou kolekciou. Stretol som toho soploša, ktorému som zobral psa. No, pôjde na milíciu, zahlási to a prídu, nájdú toto všetko a vezmu ťa. Nevezmu. Nie sú také časy, aby čestných občanov brali. Ja nie o to. Najlepšia obrana je útok. Napíšem oznámenie do novín, veterinárovi a hotovo. Kde si sa túlal? Ha? Zabudol si, že dnes máš hudobnú? Nechcem chodiť do hudobnej. My budeme rozhodovať o tom, čo budeš robiť a čo nie. Nedopustíme, aby z teba vyrástol bezcitný zaháľač. Ušiel pes nečistokrvný seter s čiernym uchom. Vytrhol mi z patričného miesta môjho tela kúsok mesa. No, správne. Utekal ako besný. Žiadam, aby ho chytili a zabili. Ináč podám hore sťažnosť na vašu byrokraciu a bezcitné počínanie. Kde vás pohrízol? Kde, kedy a za akých okolností? Tuto. Usmievajte sa. Robte radšej niečo a neposmievajte sa mi. Nerozčulujte sa. Ja liečím psov. A medzi nami je iný vzťah. Iný vzťah. Nepamätáte sa, či mal na obojku číslo? Nemal. Nemýlite sa? Nemal. Nič nemal. Jasné. Pasterov, tu veterinárne. Mám tu
pohryzeného besným psom. Čo? Čo? Aké zviera? To nie je zviera. To je homo sapiens. Aký homo sapiens? Mám priezvisko. Moment. Dobre, čakáme. Všetko v poriadku, hneď prídu. A vám štát aj peniaze dáva? Máte pravdu. U nás je veterinárna pomoc bezplatná. Aha, bezplatná. Tak sem idú naše peniažky. Zarezať ho a do polievky. A vôbec všetkých poškrtiť, aby nechoreli. Mimochodom, aj vás bezplatne liečia. No, to je prirovnanie. Neprirovnávam. Kde je pohryzený? Tam. Kam? Sem. Aha, jasné. Dolu nohavice. No ba ešte čo? Tak už aj. Poďme. Nežartujem s vami. Koľko času uplynulo? Asi 10 dní. O 4 dní zbesniete. Oblečte sa. Kedy ste sa naposledy kúpali? Minulú sobotu, pred pohryznutím. Bál som sa infekcie. Háklivé miesto? Vy máte to miesto skutočne háklivé. Čím skôr na stredisko. Budete dostávať injekcie do brucha. Počas 6 mesiacov. Čo, ste sa zbláznili? Nezbláznila som sa. Ak sa nepodriadite, prinútime vás. Pomocou milície. A odvedú vás priamo z domu, keď ste takí zaostalí. Kto? Ja zaostalý? Viete vy, kde som svojho času pracoval? Dobre, to sa ma netýka. Čo je? Čo to vystrájate? Vy ste sa dohovorili. Na stredisko. No tak, poďme. Počuješ? Sadni. Nikolaj Jegorič, už 2 dní nič nežerý. Zase si dnes neskoro prišiel, Toľa. Zmeškal som hudobnú? Počuješ? Robí mi láskavosť. Potlka sa po uliciach so všelijakými chuligánmi. Naozaj by si sa mal meniť túlať po uliciach. Aha, ale sa objavil besný pes. Ale, ukáž? No, dožili sme sa. Kto vie, kde je teraz? Nečistokrvný setter s čiernym uchom. A tí, ktorých pes pohrízol, nech napíšu na adresu: občania, buďte opatrní, nemlčte. Čo ti je, Toľa? Zľakol si sa? Chytia ho. No, určite ho chytia, však, ocko. Samozrejme chytia. Koho hľadáš? Lekára. Máme voľno. Nikoho tu nie. A vy? Som ošetrovateľ a našich chorých nemôžem nechať tak. Sú nemí. Ujko, No, máte adresu? akú adresu? Súkromnú adresu vášho lekára. A na čo ti bude? Ujo, veľmi súrne ju potrebujem. Od nej závisí život. Život. Ako vidím, aj vy v tej istej veci. Samozrejme. Verejnosť musí pomáhať. Poznám toho psa a viem, kde ho schovávajú. Poznáte aj majiteľa? Nemá majiteľa. Mal. Túlavý? Myslel som si. A varí aj vás pohrízol? Samozrejme. Donesla som sťažnosť. Správne, konáte naozaj uvedomelo. Dobrý deň. Dobrý deň. Tu je ten istý problém. Čo, tiež pohryznutá? Áno. A vie, kde toho psa možno nájsť. Vojdite, prosím. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý.
No čo je? Nikolaj Jegorič. Nikolaj Jegorič, prichádzam od Bieleho Bima. Od koho? Od Bieleho Bima. Sadnite si. Ako to mňa? Uvedomelú občianku a striekačko do brucha. Koná v prospech veci. Štátnom záujme predsa. A vy do brucha. Radšej chytí rýchlo psa. Upokojte sa, občianka. Už sme urobili opatrenia. Po psa išli. A vás nepustíme, kým si nesplníme úlohu. Napite sa vody a upokojte sa. Nechcem ja vašu vodu, je mi z nej zle. Vidíte, je vám zle od vody. To je prosím prvý príznak. Ľahnite si. Napíšem ti recept a potom ti poviem, ako budeš psíka liečiť. Odíďte všetci okrem majiteľa. Psa zoberieme. Psa nezoberiete. Akože nezoberieme? Čo, nečítate noviny? Občan. Nezoberiete ho. Som veterinár. Nech sa páči. Vôbec nie je besný, ale dokaličený. Zbitý dobrými ľuďmi. Môžete sa sám presvedčiť. Schovajte tú pištole. Naozaj nie je nebezpečný. Celkom sympatický pes. Viete, volali nás vysielačkou. Číslo 19? 19. No, tak vidíte, nedorozumenie. Dovolíte odísť, doktor? Nech sa páči. Prepáčte. Nič sa nestalo. Prepáčte. Stal sa omyl. Poďme. Chvala Bohu. Ja si viem, kto vás zavolal. Čo sa to deje, Bože môj? Tu máš recept na liek. Masťou budeš natierať labku. Potom lieky. Tu máš peniaze. Ďakujem, ďakujem. Peniaze mám. Ako sa voláš, hrdina? Toľa. Si správny chlapík. Toľa. Falošný poplach. Poďme. Kedy už prestaneš ty? Netreba. Nezapínaj. Taká som šťastná, že sa Toľa polepšil. Všetky psie hlúposti sa mu vyparili z hlavy. V škole sa zapísal do fotokrúžku. Dnes opäť v kúpeľ vyvolával. Tuším, mu to nevyšlo. Už nejde to naraz. Sám od seba sa začal venovať hudbe. Ani sa nedá vyrušiť. Vidíš, čo znamená čas zasiahnuť? Čupni si, Lucia. Pritul sa k nemu. Tak, dobre. Pozor. Kam pôjdeme teraz? Deti, robíte dobre, že ho vodíte von. Tak povediac, prevzali ste patronát nad psom. To je dobre. Ale nie cez vyučovanie. Teba poznám. A ty? Nebývam tu. Som ich kamarát. Dobrý kamarát. Nie je to ten besný pes, o ktorom písali v novinách? Nie, nie. Chodíte, občan. No, prechádzajte sa. Chlapec niekoľko raz neprišiel do školy. Odchádza z posledných hodín, je roztržitý a začalo sa to úlohou, za ktorú som mu dala 4. Podľa mňa zaslúžene. Len sa pozrite. Volá sa Bim. Je biely s čiernym uchom. Tak, a z nás si robil bláznov. Mama a otec si ho nevedia obľúbiť. Mama hovorí, že od kvetov je v byte len samá špina. To je pravda. Ja ho mám rád. Sám neviem, len tak. Vyvádza. Myší sa bojím. Kravu doja, aby bolo mlieko v obchodoch a aby sa plnil plán. No čo je to? Ako by bol voľaký pometený. A losov nedoja? Pretože v obchodoch nepredávajú losie mlieko. A ja by ma predsa len nájdem, hoci vy, Anna Pavlovna, mne je to jedno. Nož čo? Je to s ním zlé. Ďakujem ti, milý Toľa. Čo by sme si bez teba počali?
Poďakuj za nás rodičom a pozdravuj ich. Iste sa zaujímajú, kam chodíš. Zaujímajú. A môj otec i mama sú ďaleko. Nebuď smutná, Lucia. Nedá sa nič robiť. Veď to nie je navždy. Prídu. Určite prídu. Aj Ivan Ivanič sa vráti. Určite sa vráti. Lucia, zajtra ti prinesiem české farebné ceruzky. Naozaj? Ak sa mi všetko podarí, urobíme si album s fotografiami a s tvojimi kresbami Bima. Môj syn, cigáni. Môj syn chodí za školu, už mám toho dosť. Koniec vychádzkam a hotovo. Ale ocko! Už nechcem nič počuť. Stratil si moju dôveru. A dosť. Nijaké psy. To budeš besné. To nie je pravda, ocko. Počuješ? Tvoj syn hovorí, že v novinách nepíšu pravdu. A nie je to pravda. Pes nie je besný. Viem to. Hádam, aj ukážeš, kde je. No hovor. Viac vám nič nepoviem. Zariadte 24-hodinovú službu a po celý čas ma informujte. Hneď prídem. Dobre. Dobrý deň. Dobrý deň. Dnes k nám nesmiete. Chcem sa len spýtať. Spýtať. Vidíte? Tomu teraz hovoria ozvena vojny. 16,35 gramu. Môžete to oznámiť tomu, ako sa volá, Bimovi s čiernym uchom. Ďakujem vám, pán profesor. Ďakujem za všetko. Aj v Bimovom mene. Hej, stoj! Kam sa ponáhľaš, čo? Aj ty sa chceš odviesť? Počkaj, my sa tuším poznáme. Nepamätáš sa, psia duša? Prečo si sám, ha? Poďme. No, poďme. Sadni. Posaďte sa ďalej, prosím. Tu je miesto. Sadni. Ďalšia zastávka Brasolovo. Ďakujem za pozornosť. Ak vám už lístky neplatia, láskavo opustíte priestor. Kam? Sadni. Je to tvoj pes? Jasné, že môj. Počkaj, počuješ? Sadni. A prečo sa tak trhá von? Akože? Veď je poľovnícky. Voziť ho nemôžem, doma nie nikoho. Susedia nadávajú, keď skučí. No tak ho daj mne, ha? Pozrime, že daj. A peňaženku by si ešte nechcel? Tak predaj. Naozaj? Naozaj. Vystúpme. Poď sem. Koľko dáš? 10 rubľov. Škoda reči. A koľko chceš? 25? Toľko nemám. 15 ti môžem dať. No dobre, daj. Keby nie, susedia stále vypisujú listy. Sťažujú sa. Tak pôjdeme, či ako? Robia si, čo chcú. Ako by autobus patril jemu. A ako sa volá? Čierne ucho. Pes nie je tvoj, však? Môj. Čierne ucho a hotovo. Počuj, mládenec, poďme už konečne. Odchádzame. Nasleduje zastávka Brasolovo.
Kam? Ideme domov. Poď. Domov. Poď, môj pekný. Nuž, čo si pomôžeš? Predali ťa. Predali Čierne ucho. Za peniaze ťa predali. Aj tvoje dobré meno predali. Iste sa nevoláš Čierne ucho. Tak sa psi nevolajú. Hneď som sa dovtipil, že mu nepatríš. No, čo robiť? Á, tam je naša dedina, bude žiť teda u nás. Nehnevaj sa pre tie peniaze. Ktorí by predali nielen psov, ale aj svoju česť a svedomie. Si pes Čierne ucho. Ty to nepoznáš. A to je dobré. Počkaj. Budeš sa volať Čierne ucho. Tak čo povieš? Čierne ucho. Vidíš, samo od seba to prišlo. Tak teda budeš Čierne ucho. Poď. Vidíš, to je náš dom. Mama, otec prišiel z mesta. No, už sme tu. No, vidíš. Odkiaľ ho máš? Všetko vám porozprávam. Aľuša, zavri sliepky. Hneď? Kde si ho našiel? To ti je dlhá história. Stará mama, Toľa prišiel. Ach, Toľa, kde si bol po celý čas, Toľa môj? Všelijaké povinnosti, vôbec nemám čas. To sú fotografie pre Ivana Ivániča a pre teba sľúbené ceruzky. Ó, ďakujem. Lucia, poďme k Bimovi. Už sa mi za ním snelo. Lucia, tak poďme. Niet Bima, Toľa. Niet ho. Ako? Už 3 dní ho niet. Ako sa to stalo? Ja som na vine, Toľa. Vypustila som ho. Tak strašne prosil. Teba nebolo. Mne nohy vôbec neslúžia. Lucia je v škole. Neplať, starka. Akože neplakať, Lucia moja. Pozri. Dáša písala. Pýta sa, ako je s Bimom. A čo jej môžem napísať? Netrápte sa. Ivana Ivániča nebudeme znepokojovať. Pošleme mu fotografie a Bima určite nájdeme. Aľuša, poď, dáš mu čerstvé mlieko. Podrž to. Tu máš, také si ešte nepil. Pí, Čierne ucho, pí. Mama, oči má ako človek. Veru ako človek. Dobré, ale smutné. Iste sa mu cnie za pánom. Jasná vec. Takýto pes rozhodne musí mať svojho pána. Drahá Stepanovna a Lucia, drahý neznámy Toľa, profesor mi slúbil, že ma už prepustí domov, takže sa onedlho uvidíme. Ešte raz ďakujem za fotografie. Už mi sem nepíšte. Poďme, Čierne ucho. Poďme. Aký je už veselý. Jasná vec, zvykol si. Domov,
čierne ucho! Domov! To si ty, Klim. Ja. Poď ďalej, poď. Dobrý večer. Práve varíme čaj. Zobleč sa a sadni si. Ďakujem, neunúvaj sa, Petrovna. No, čaj nemám rád. Ide o čierne ucho. Pes sa bez poľovačky pokazí. Alebo ujde. Predaj ho. Dám ti zaň 25. Nie, je nepredajný. Odkiaľ ho máš? Kúpil som. No, od koho? Aj ja som na pochybách. Cítim, že je to vzácny pes, treba ho dobre opatrovať. A čo, ak sa objaví majiteľ? Vrátim ho. A tvoje peniažky budú v ťahu. No a ja ti núkam 25. Nepredám ho. Vidíš? Vetrí poľovníka. Ty ho celkom určite zničíš. Škoda ho. Až Aľoška podrastie, budú chodiť na poľovku spolu. Na chlapca myslíš, a na mňa nie? Nedohodneme sa, Klim. Nemôžem. Ty máš ale chlapa, Petrovna. Nemyslím mu to poriadne. Sám vraví, že ho treba opatrovať. Preto nerobím pre seba. A ty... Klim! Klim, počkaj. No? Dobre. Ber ho na poľovačku, len tak. Nech žije čierne ucho, ako sa patrí na jeho rasu. Len ho prived späť v ten istý deň. Bože, Vary ma nepoznáte, či čo? Všetko bude tak, ako má byť. Kde sú rodičia? Odišli do mesta. Zamkol som ho, aby neutiekol za nimi. Prišiel som, ako sme sa dohodli. Poď. No, čierne ucho, ideme na poľovačku. Škoda, že musím ísť do školy. Šiel by som s vami. Pôjdeš druhý raz. K nohe. Pred. Večera by bol čierne ucho doma. Dobre, bude. Ahoj, čierne ucho. Prestaň. Pred. No poď ty. Bím! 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 Ivan Ivánič! Ivan Ivánič! Krásnu knižku sme kúpili. Príručka o chove poľovných psov. Kde si bol? Len tu, u Klima. Vyzleď sa. Vary nepriviedol čierne ucho? Ešte neprišiel z poľovačky. Príde, kam by sa podiel. Aljoška, pozri, čo som kúpil čiernemu uchu. A? Pozri. Ozajstný remienok s obojkom. Tak, ako sa píše v knižke. A čo, ak sa čierne ucho stratí? Nestratí sa, veď je s Klimom. Veď ti vravím, ani prstom som sa ho nedotkol. Len čo som mu odopol remienok, pustil sa do behu a uháňalo, asi sa pustil za vami. A on predo mnou, ja za ním. Nemal som ho ani za čo chytiť. Obojok je pripevnený k remienku. Všetko si vymyslel. Zbil si ho a on utiekol. Zbil, celú noc som ho hľadal. Vidím ti na tvári, ako si ho hľadal. Pridal ho. Keď si ho predal, tak povedz, nič ti neurobím. Pôjdem a odkúpim. Kto by ho kúpil? Zmýlil som sa. Nehodí sa na poľovačku. A už si ho nikdy viacej nepožičiam. Možno je už dávno doma a ty mi tu zožieraš dušu. Ty nemáš žiadnu dušu.
Ani dušu, ani svedomie. Ma neurážaj. Nech ide do čerta alkoholik Kvôli nejakému prekliatý. psovi urážate človeka, aby ho parom uchytil. Čo môžeš od neho čakať? Škoda, že som ho nezahlušil. Ocko, krv! Rýchlo, Aľoška, rýchlo. Autobus musel len pred chvíľou odísť. Ocko! Tu sú krvavé stopy! Asi tu ležal čierne ucho. Zbil ho Klim, do krvi ho zbil. Že môže zem takých nosiť. Netvor. Čierne ucho! Čierne ucho! To je zbytočné. Pustil sa do mesta. Stratil k nám dôveru. preč od neho? Ale nie, mama. Toľa, prosím ťa, choď od neho. Nepôjdem.
pôjdem, to je Bím, sám ma našiel, sám. Je múdry, dobrý, veď vidíš. Tak to je on? Áno, mama, to je on. Hneď ho vyhoď, počuješ? Nevyhodím. Toľa? Nechaj ho, mama, prosím ťa. Vyhoď ho, ale hneď. Mama, veď to je Bím. Nechcem ho tu vidieť. Veď je dobrý. Nestrpím toho Bíma v Čo dome. sa tu deje? Ocko, to je Bím. Našiel ma, on sám ma našiel. Ten s čiernym Len sa uchom? pozri. Ale otec. Pes je pekný. Čo to Je táraš? mokrý a špinavý. No čo to táraš? A takto je to u nás vždy. Mať hovorí jedno a vy druhé. Pokazíte chlapca. Spamätáte sa, Semyon Petrovič, ale bude neskoro. Ticho. Prečo ticho? Nemôžem odísť, pohryz jeho. Upokoj sa. Čo to hovoríš, Taký mama? túlavý pes. Veď ho poznám. Nikdy nikoho nepohryzol. Je dobrý a poslušný. Ticho, tak už prestaň. Hneď sa o tom spolu pozhovárame. Ak ťa vyhodia, odídeme spolu. Ja ťa neopustím. Poď so mnou. Poď. Čo myslíš, že ja nechcem, aby sa z neho stal veľký človek a nie nejaký šarha? A ty pred ním stále robíš krik? A ty? Sotva sa dieťa chytilo rozumu, začalo hrať. Príde akýsi túlavý pes do tejto našej vzornej čistoty. Veď sa od neho nakazí, Boh vie čím. Vyhoď psa. Nemáš ani poňatia, čo je to taktika. Choďte do čerta so svojou taktikou. Tu treba postupovať rozumne. Všetko sa dobre skončí. Ivana Ivaniča operovali. Zotavuje sa. No dobre, nech zostane u nás. Ďakujem, mama. Ale spať bude len v predsieni. Dobre, poď, Bím, poď. Poď. Mama, vezmem koberček. Vezmi. Na miesto. Ľahnúť. Mama, pozri, aký je múdry. Vidím. Toľa, choď už spať, je neskoro. Ešte chvíľku. Choď. Hneď, mama. Dobrú noc, Bimuško. Spí. Poď von.
Tu máš mäso, keď budeš hladný. Prečo nespíš? Nájde sa mi problém. Čo? Preboha, akí ste všetci nervózni, vari sa stalo niečo strašné. Pestie milší ako syn. Mlč už. Nechápem. Veď práve. Už ide Toľa. Povedz, že... Povedz ty. Mama, kde je Bím? Kde je Bím, mama? Veľmi sa pýtal von. Otec ho pustil a on utiekol. Potom otec volal, ale on neprišiel. Otec, potvrď moje slová, však je tak. No, príde. No, nájdeme ho a určite ho privedieme späť. Určite ho nájdeme. Veď pes nie je ihla. Netreba, otec. Viac vám neverím. A Bíma si sám nájdem. Bím! Musíme si vás tu ešte nechať. Akože, pustia ma, profesor. Pustíme vás zo pár dní. Najviac o týždeň. Už som si aj lístok kúpil. Lístok? Aha. No dobre, Boh s vami. Choďte. Viem, že sa vás tam už nevedia dočkať. Veru. Vezmite si toto. Čo je to? Taká hračka na pamiatku. Taká drobnosť. Áno, a toľko starostí. Veru. Závidím vám.
Mne? Máte krásne povolenie. Vyberať črepiny zo srdca. Odstraňovať bolesť. Ale nepreháňajte. Takýchto črepín je stále menej a menej. Ale sú iné. Neviditeľné, ktoré rania práve tak ťažko. A my, chirurgovia, sme bezmocní. Ale to je skôr vaša oblasť. Moja? No dobre, dobre, tajnostkár. Čo to pravíte? Môžem? Ak vás to zaujíma. Les mlčal. Iba kde tu sa jagalo zlaté listie brezy, kúpajúce sa v slnečnej žiare. Ach, žltý les. Taký malý kúsok šťastia. Miesto, kde sa dobre premýšľa. V jesennom slnečnom lese sa človek stáva šľachetnejším. Ver, častejšie by sme mali ísť do žltého lesa. Ďakujem, Alexander Petrovič. Ďakujem. Mimochodom, kto je to dievča, ktoré nám tak pomohlo? Čím vám je? Mne? Ničím. A odkiaľ vás pozná? Zoznámil nás práve on. Vím. Koľa, to si ty? Tu je Semion. Semion? No buď zdravý. Čo potrebuješ? Mám k tebe prosbu. Potrebujem dať inzerát. No práve, prosím ťa, po starej známosti, mimo poradia, čo najskôr. Keď to má byť po starej známosti, tak sa ho pokúsim pichnúť do nedelného čísla. Hovor, diktuj. Aha, rozumiem. Stratil sa pes. Bielý s čiernym uchom, volá sa Bim. Aha, neobyčajne múdry a veľmi inteligentný. Prečo sa reoceš? Čo sa reoceš? To nie je na smiech. Neviem, ako synovi pozrie do očí, ale ty... Poď sem. No dobre, nekrič. Zhováram sa tu s jedným človekom. S kým? S dobrým človekom. Vezmi slúchadlo a hovor. Ahoj, ocko. Dnes nebudem spať doma. Dobre, Toľa, dobre. Iba adresu mi daj, ha? Aha, daj, píšem. Kde si sa túlal? Motal som sa po lese. Syn sa nám stratil. No nestratil, našiel sa. Ale mohol sa stratiť za našej pomoci. Čo to táraš? A kde je? Dnes nebude doma spať. Blážon, aspoň si vyzuj čižmy. Ty aj s tou tvojou čistotou. Vaľa, kam bežíš? Podrž toto. Počkaj, Vaľa, prosím ťa, Vaľa.
To si ty? Veď si sa stratil. No tak, zmizni odtiaľto. Zmizni! Zmizni! Nie je tu tvoj pán. Zmizni! Komu to hovorím? Zmizni! Čo zízaš? Čo zízaš? Aj tak ťa nepustím. Ako sa usadil. Stoj. Či je ten pes? Môj. A prečo nemá oboje? Skús mu ho dať. Vidíš, prehryzol špagát. Tak hryzie. Zbesnel. Určite zbesnel. Pohryzie takoho a ja budem za to zodpovedná. Priviažte ho, lebo ho zoberieme. Chvála Bohu, koľko som už chodila. Písala som, prosila. Len ho zoberte, prosím vás. Nie je besný. Je chorý, určite. Čo urobíme? Vezmeme ho, keď majiteľka chce. Možno cigáni. A čo nás do toho? Daj sieť. Berte, berte. Všetci sa vám poďakujú. Nepáči sa ti, čo? Čo cerí zuby? Keď sa nechceš o psa starať, tak ho aspoň netráp. Stará sa o svoju tlstú papulu a pes vyzerá, že je na jeho zle pozrieť. Ach, ty šarha smradlavý. Ty mňa poriadnu ženu budeš urážať. Zmizni. Neurážaj. Lebo ťa chytíme pod krk a zavrieme do klietky. Takých ako si ty treba aspoň raz do roka zavrieť do takéhoto voza. Alkoholici nešťastní. Prepáčte. Neviete, tuším, už meškáme. Meškáme, ale neznepokojujte sa. V noci to dobehneme. Prepáčte. Prosím si čaj. Dobre. Skoro ste sa pripravili, ešte máme 1,5 hodinu jazdy. Dáte si čajík? Nie, ďakujem, prosím. Prídeme na čas. Prosím vás, nie ste to ja? Som to ja, čo? Bol som u vás vo veci inzerátu o čiernom uchu. O čiernom uchu? Objímový! Dobrý deň. Dobrý deň. Nie, miestne. Ďakujem, dávno som ich nečítal. Nestratil sa vám pes? Pes? Tam dolu píšu.
tento lístok odovzdáte strážcovi. Jasné. A noviny? A, tu máš. Rýchlo. Rýchlo. Tak, Koľa, na karanténnu stanicu. A veľa šťastia. Keby nie operácia, išiel by som s vami. Je tu niekto? Je tu niekto? No čo kričíš? Čo kričíš? Nie je tu nikoho. Majú náhradné voľno. Prosím vás, nedoviezli vám za posledné 3 dni psov? Vo štvrtok a v piatok nechytali a včerajší sú tu. Iba pár. Môžem sa pozrieť? Zajtra príde lekár a povie, ktoré psy do výskumu, ktoré sa uspia, ktoré dajú na košku. Niektoré však zahrabu aj s koškou. No a ešte ďalšie spália. A ako ináč? Na to sú lekári. Vyskytujú sa aj poľovné. Zriedka. Tých nemárnia, ani neposielajú do výskumu. Najprv hľadajú majiteľa, alebo telefonujú polovníkom. Tak a tak, zistíte to. Ale jeden taký pes tam je. Iva vravel, že ho dala sama majiteľka. No čože? Hádam, jej muž zomrel. Puste ma, prosím vás. Hľadám svojho psa. Vidíš, čo je tu napísané? Cudzí vstup zakázaný. Čítaj a rešpektuj. Voľný deň. Počkaj. Si človek alebo provokatér? Ide priamo z nemocnice. Šrepínu z vojny nosil túto. Operovali, vybrali mu ju a pes sa mu stratil, rozumieš? Vynikajúci pes, možno, že je tu. Vynikajúce tu nie sú. Dávajú sem škodlivé psy, aby neškodili. Počuj, šéf, poď sem. Na, tu máš rubel, pusti nás. Čože? Pusti nás. Už aj zmizni odtiaľto. Vieš, koľko takých ščerepinami som za vojny nosil na vlastnom chrbte? A ty mi... Poďte ďalej, súdruh. Ďakujem. Veď som ti vravel. A teba nepustím. No. Provokatér. Ty si provokatér. Rozčertil sa, no. Provokatér. Hej, tu vo voze. Ej. Môžem si ho vziať? Na čo už teraz? Príď zajtra. Aj tak som už porušil predpis. No čo je? Je to on? Ďakujeme. Aľuša, to je tuším Ivan Ivánič. Ivan Ivánič! Ivan Ivánič, ste to vy? Ja. Som Toľa, pamätáte Toľa? Poslal som vám Bimové fotografie a list. Toľa? A toto je Aľoša, aj on je Bimov priateľ. Býval u nich na dedine. Hľadáme Bima, poslali nás sem, treba ich upozorniť. Nie je tu Bim. Nie je tu. Nie, chlapci.
Bim tu nie je. Ivan Ivanič, neklamte nás, prosím vás. Nie, Bim tu nie je. Treba ho hľadať, deti. Hľadať. A to prečo 3 výstrely? To je u nich taký zvyk, u poľovníkov. Koľko má pes rokov, toľko výstrelov. Aha. Taká potvora. Berte, hovorí, ja som majiteľka. Všetci ľudia vám budú povďační. Potom ver takej zmii. Keby som to bol vedel. No čo už teraz? No čo, vôbec nič. A nechcem nič. Dám okamžitú výpoveď, hotovo. A basta. Poď sem. Poď, chlpáčik, poď. Choď, psík. Čo zachráň robíš? Sa. Čo? Vedia, že sme mali... No a čo? Jeden zdochol, druhý utiekol a hotovo. Dajte mi ho. Mám pre neho dobrého pána. Sotva by som prežil ten deň, keby neboli so mnou tí dvaja skvelí chlapci, ktorých som oklamal. Nechcel som im brať nádej. Veď lož býva svätá ako pravda. A život plynie. Plynie preto, lebo žije nádej, bez ktorej by zúfalstvo zabilo život. Teraz je zima. Ale viem, že určite príde jar. Vyrastú snežienky. V Rusku sa strieda zima s jarou. Také je naše Rusko. Zima i jar budú určite, ja to viem. Ja to verím. Život pokračuje.